Je tu ďalší týždeň, dnes je 2. septembra a začína školský rok. Od rána už cítim takú tú školskú energiu, keď nás sa to ešte momentálne netýka. Pod nami je škôlka a už od rána počuť detičky, ako kráčajú. Vonku teraz vyhráva nejaká hudba, tak neviem, že či to sú nejaké iné deti. Ale viem, že to dnes je ešte len také nejaké úvodné. Aj Instagram a Facebook je plný rôznych fotografií školákov, tak ako to letí, že ja si ešte vravím, že Damian má iba rok a pol, ale ja si myslím, že sa nenazdáme a už budeme ho vyprevádzať aj my do škôlky. Ja vás zdravím takto z mojej kuchyne. Damian spí, je 11 hodín a ja sa idem pokúsiť niečo uvariť. Boli sme cez víkend na grilovačke, tak mäso už asi ani vidieť nechceme, tak sa pokúsim dnes urobiť niečo také ľahšie. V predchádzajúcom zábere ste mohli vidieť moje jednoduché líčenie. Ako nelíčim sa každý deň, lebo ako nechce sami, ale takto do videa ma to motivovalo, aby som vyzerala trošku lepšie a dala som sa trochu dokopy. Ja sa líčim v podstate stále rovnako, akurát čo som teraz zmenila je, že si nedávam licenky len proste na líce, na túto časť, ale si prejdem aj nos a takto pekne zjednotíte celú pleť. Ešte si dám takto vlasy. Sledujem na Instagrame rôzne baby, ktoré sa venujú značkám ako je Oriflame, Avon už asi nie, Farmácia a tak ďalej. Neviem, čo vy na to vravíte. Ja si myslím, že nie je vždy zlý produkt, ale tá reklama alebo respektíve spôsob, ako sa to prezentuje, môže byť na vine tomu, že nejaká značka nesie so sebou nejakú stigmu. Zaujalo ma Farmácia. Rozmýšľala som, že by som si pár produktov objednala, už som si vytvorila aj registráciu. Chcela by som to vyskúšať. Počula som na to dobré recenzie na niektoré produkty. Vraj kvalitu je tu porovnateľné s nejakými drahými značkami. No veľmi som zvedavá. Chýba mi momentálne nejaká dobrá špirála, lícenka, niečo na konturovanie tváre, možno, že aj nejaké BB cream by som si objednala, takže toto mám určite v pláne a chcela by som to potom na video vyskúšať. Ja nie som nejaký odborník na nejaké make-upy, neviem čo ešte, ale ličím sa v podstate od 15 rokov, takže už celkom mám nejaké produkty vyskúšané, takže chcela by som to vyskúšať možno na mojej pleti, že ako to bude fungovať. No a uvidím, že či budem vlastne pokračovať v tom. By sa to ujalo, tak by som možno robila nejaké pravidelné recenzie, čo si ja o tom myslím, ako sa mi to správa na mojej pleti a možno nejaké také odporúčko. Lebo určite to poznáte, nie je nič horšie, ako si kúpiť produkt, ktorý sa vám ako tak pozdával v drogérke a príďte domov a absolútne vám nesedí, alebo nie ste s ním spokojná. Každému vyhovuje niečo iné, každému sedí úplne niečo iné, čiže 100 ľudí 100 chutí. A tak uvidím, no. Dobre, ja idem variť a potom sa ešte ozvem. No, vymyslela som si recept, respektíve som si spojila nejaké dva recepty dokopy z internetu, z Instagramu a volá sa to, že je kremová tarhoňa. Idú tam paradajky, asi prvé osmahnem jednu cibulku s cesnakom, pridám tam potom paradajky, nejak to okorením, dám tam šošovicu, zalejem to s vodou, potom sa tam dá tarhoňa. Rozmýšľam, či tam dám ešte nejaký, mám balkánsky syr, čo by to spravilo. Vyskúšam, bude to trošku také myšmaš, ale verím, že to bude dobré. No a keďže nemám klasickú smotanu, aby som si urobila ten krém, keďže je to krémová tarhoňa, tak ja tam skúsim pridať tento krém z Kauflandu. Je super aj na pomazanky, alebo iba na chleba, alebo aj na nejaké omáčky smotanové, alebo tak. Naučila som sa to používať a som s tým spokojná. Pozerala som na rôzne programy na strihanie videí. Musím nájsť práve také, ktoré nie je ešte vlastne platené, je také bezplatné. Ja to momentálne nepotrebujem ešte.
Čiže takto. Ale mám v hlave plno nápadov, tak verím, že ma táto motivácia neupustí a nájdem si hlavne čas na to, aby som niečo natočila, strihala, aby boli vlastne tie aj videá pre vás zaujímavé, aby to nebolo také monotónne. Inak milujem vôňu cesnaku na masle a keď tam pridám vlastne paradajky, tak je to aj skvelý základ na rôzne cestoviny. Natáčam vám to z nášho fancy šmenci sporáka. Ja viem, že Instagram je plný krásnych kuchyň a človek si to potom takto zapamätá, že vo videu vlastne sú len nejaké pekné kuchyne a každý má prerobené a ideálne hneď sa nasťahuje do prerobeného bytu a domu a žiaľ, slovenská realita nie je úplne vždy taká, takže ja idem s kožou na trh a nie každý má doma novú kuchyňu a indukčnú varnú dosku a je to úplne v pohode. Dnes je ináč výnimočný deň, nielen kvôli tomu, že začal školský rok, ale aj kvôli tomu, že máme s mojím mužom prvé výročie svadby, pred rokom sme mali svadbu. Takže ráno sme si tak trošku pospomínali v rýchlosti, krátkosti, keď išiel do práce, že ako to zbehlo. Keby sme nemali Damiana, tak verím, že by to bolo také pomalšie, by sa nám to zdalo, že ten rok ubehol, ale s Damiankom to fakt letí. A ani popriade sme sa nemali ani priestor nejak vytešovať novému stavu v manželstve. Popri rodičovstve je to všetko také, že sa zameriavate vlastne na to dieťatko a na seba trošku zabúdate. Ale ono to takto malo byť a bolo to naozaj pekné. Sme sa vlastne vzali a že už Damianko bol na svete a že sme vlastne tak spečatili tú našu rodinu a ja som sa stala oficiálne pani. Niekedy sa ešte tak zarazím, že mám vlastne iné priezvisko. Veľmi rýchlo som si na to musela zvyknúť, ja som na to vlastne nemala priestor nejak premýšľať, proste automaticky hneď som sa predstavovala novým priezviskom a v pohode, no. Keď si tak spomeniem na to, ako sme vlastne vyzdobovali sálu svoj pomocný, ja som mala Damiana nosiči, lebo to bolo ešte také bláznivé obdobie, on mal pol roka. Totižto my sme si plánovali svadbu, keď som bola ešte tehotná a Damianko mal pol roka, keď sme sa brali. Ja som si už tak v nadeji duchu myslela, že už to bude také jednoduchšie, že predsa len polročné. Každý ma okľudňoval, on už bude mať pol roka, bude mať prikrmy, to už bude úplne zase iné dieťatko, ale my sme ten začiatok mali brutálne ťažké, keď sa Damian narodil. A okolo pol roka už to začínalo byť naozaj také lepšie, ale on mal iba 30-minútové spánky. Chvíľu bol hore, dajme tomu hodinu a zase chcel ísť spať, čiže krátke spánky, krátko bol hore, čiže predsa sme to museli všetko porušiť a bolo by to veľmi ľúto, ja som hlavne chcela ten redový tanec a mať proste živú hudbu. Nešlo mi ani o parády, nešlo mi o nejaké exkluzívne svadobné šaty za 800 €, to absolútne vôbec, ja nakoniec som si objednala za 100 € z internetu. A aj to proste by malo taký výstrih, aby som mu mohla dať jesť, keď bude hladný, proste praktické ako mamka, nevesta. Čiže toto vôbec nie, ale vlastne tá živá hudba, tá atmosféra tej živej hudby a to všetko, to som veľmi chcela. Nakoniec sme skončili pri repráku a do 11 sme mali nejaké posedenie v sále a tak ďalej, ale viete čo, vôbec to neľutujem. My sme boli v závere našej svadby úplne rádi, že to bolo proste také krátke, lebo je úplne iné, keď sa idete baviť na cudzú svadbu a keď organizujete tú svoju, stresy boli tak či tak, proste, že či všetkého bude dosť. Čiže toto bol náš svadobný príbeh, ale veľmi rada spomínam na tento deň. Zbehlo to ako voda a už sme rok svoj. No, čiže ja som to trošku zaliala vodou, dala som tú šošovičku, takú maličku, trošku to takto spolu podusím, idem to ešte nejak okoreniť. Našla som tam nejaké korenie na grilovanú zeleninu, no uvidíme, čo to z toho bude. No potom to zalejem to tarhoňou a potom vlastne to povarím a v závere pridám ten cream cheese. Ešte sa vrátim späť k tomu začiatku školského roka. Ja som sa na to tak zamýšľala, že ani sa nenazdám a Damian pôjde do škôlky, že aké to musí byť pre tie mamky, keď v podstate dennodenne si s tým dieťatkom doma, staráš sa o neho, proste každú jeho potrebu snažíš sa naplniť a venuješ mu svoj čas a teraz proste on odíde do škôlky a mama
proste to ako keby odozdala kus seba. Je to také úplne, niektoré sú samozrejme mamičky rádi, že keď aj majú viac detí, že proste to staršie ide do škôlky, že sa môžu tomu menšiemu venovať, ale musí to byť aj náročné, a určite aj príjemná zmena, aj pre to dieťatko, aby sa socializovalo. K vareniu. Čo sa týka varenia, pre nás a pre Damiana veľmi rada varím jedlá, samozrejme jednoduché, rýchle na prípravu, ale aj také, aby Damiankovi sa to dobre jedlo, dobre sa mu to naberalo. Ahojte, tak máme tu ďalší dníček. Mám pocit, že všetky dni začínajú úplne rovnako, ale sú dní ako napríklad tento, kedy mi prišiel balíček. Z času na čas si objednám niečo z Vinted, riadím sa skôr pravidlom, že niečo vyradiť a potom vlastne doplniť do toho môjho šatníka. Neobjednala som si akože nič špeciálne, nejaké ale mi to dalo v takom baku. Zaujímavé. Vydala som si také obyčajné tričko, mi zaujalo, svojím výstrihom. Takéto červené. Taký pekný výstrih. Vyzerá fajn. To značka Reserved. Pekné. Takým obyčajným džínom napríklad. Trošku také niečo výraznejšie. Také košelivé šaty. Opačne som to otvorila. Takéto kockované košelivé šaty. Vyzerajú super. Idem si to skúsiť. To je to tričko. Takže šaty vyzerajú takto. Ponožky si nevšimneme. Majú aj vrecka. Môžu sa aj rukávy opraviť ešte. Čo poviete? Takže to sú tie šaty. Neobjednávam sebe veľmi často, skôr Damiankovi z Vinted, ale z času na čas sa takto poteším. Celkom majú taký teplejší materiál. Co mi to zdá také voľnejšie, ale možno keď si dám na vrch niečo také ešte upnuté. Na nohy by som volila kľudne aj tenisky. Čiže dá sa to aj tak. Čiže toto je môj dnešný nákup. Tak oblečenie som dala do práčky. Chcela by som vám dať tip. Vy, čo chodíte do Actionu, neviem, ako to voláte, jak to volám Action. Je tam rôzna kozmetika. Popravde, ja veľmi už neobľúbujem také tie, ako to mám povedať, dostupné drogeriové veci a vyváža tak. Akože mám jednu a vyváž ešte v skrini, sem tam ju používam, je na citlivú pokožku, ale skôr už sa snažím niečo také lepšie, zdravšie, lebo predsa len všetko nám to ide do kože a ťažké kovy jedno s druhým, no to je proste jedno. Chcem vám dať tip na tento sprej z Actionu na koberce. Ja som ho kúpila len tak, je to síce napísané, že 97% má nejaké prírodné zložky a ingrediencie, snáď. Píše, že je to vlastne bez parabénov, nejakých fosfátov a takto. Je to vlastne čistič kobercov, obsahuje nejaký pomarančový olej, odstraňuje škvrny a lepkavé zbytky, zanecháva sviežu citrusovú vôňu. No ja tú vôňu veľmi neobľúbujem, ale skúšala som to nastriekať na kočiar, na tú vlastne hore na striežku a musím povedať, že mi to veľmi pekne vyčistilo. Si všimla, že vlastne výrobca je Scrub Daddy. Myslím si, že to sú tie malé húbky, také tie žlté, určite viete, ktoré teraz vidím všade. Aj vtedy to predávajú. Ja som to ešte neskúšala. Príde mi to húbka ako húbka. Ale toto je celkom fajn. Vyskúšajte. Mám pocit, že to ani drahé nebolo, veď predsa len je to z Actionu. Idem vám ukázať tento náš zázrak, kočiariček. Ja som to nastriekala a vyzerá to dosť dobre. Inak taký tip.
pre mamky, no čo to je kartačík, to ešte Damianko mi pomáhal čistiť. Taký, mám tip pre všetky mamky, aj deti, ktoré nechcú sedieť v kočiari. Asi sa to najviac týka chlapcov, dievčatka si veľmi neobľúbujú chlapčenské hračky. Toto som našla na AliExpresse, perfektná vec. To sú rôzne zvuky, nechcem to teraz púšťať, lebo Damian spí. Klasická truba, proste takto akože tachometer, to sa otvára, to sa posúva. Takto. Perfektná vec, zapína sa to vlastne takto na suchý zips. Damian sa s tým vie pekne vyhrať. Nevydrží tam v tom kočiari síce dlho, ale toto ho ešte ako tak zabaví. Inak som už vyradzovala nejaké oblečenie, ktoré je Damiankovi malé a aj také, ktoré ešte by poslúžilo niekomu inému, ale ja už to skladovať naozaj nechcem. Čo sa týka Vintedu, ja to mám síce všetko ponahadzované, ale niektoré veci sa ani vôbec nepredajú. A toto skôr sú také veci, že majú možno žmolky, alebo šikovná mamka si to ešte odžmolkuje, alebo možno nejaký malý fliačik, ale všetko sú to v dobrom stave. Mám to všetko napchaté v 2 táškach. Keby som o niekom vedela, komu by som to mohla darovať, bolo by to super. V Prešove sme mali vlastne také zberné kontajnery od Charity na oblečenie, ale dozvedela som sa vlastne, že Charita to všetko posťahovala, nakoľko ľudia tam hádzali hocičo, čo je strašná škoda. Aj videla som, že cigáni, proste to sú cigáni, takí, čo sú špinaví a hrabu sa v kontajneroch, tak proste vyhadzovali. Videla som, že jeden tam chalan bol do pol pása v tom kontajneri a s paličkou vyhadzoval to oblečenie, čiže asi museli aj takto zakročiť a škoda, veľká škoda, že tie kontajnery porušili, nakoľko hádzať do koša oblečenie mi príde také neekologické. Tak lepšie by bolo, ako samozrejme niečo, čo už je veľmi zničené, tak to do kontajnera hodím, lebo ako neviem, čo mám s tým iné robiť. Mohol by tu byť už nejaký kontajner na nejaké použité šatstvo. To som minulé v telke videla, že niekde to funguje, tak dúfam, že to niekedy dojde aj do Prešova. No a vlastne to oblečenie, čo som vyradila, tak neviem, písala som s jednou pani, ktorá sa stará o nejaké rodinky, ktoré sa snažia vlastne zabehnúť do života nejaké sociálne slabšie. Tak snad sa mi ozve a tam je Damiankové pyžamo, snad sa mi ozve a by som to posunula ďalej, no tak čo s tým? Tak práve som sa vrátila z malých nákupov. Chlapci boli na ihrisku a ja som bola trošku loviť jesenné dekorácie. Za mnou môžete vidieť nový obraz, veľmi sa z neho teším. Bola som v Kiku, v Pepku, vtedy úplne všetky obchody, ktoré mám rada. Tieto dve veci chcem umiestniť nad gauč hore na policu, čiže budem dekorovať. Chcem sa ukázať tento nádherný pohár. Cenovku som už dala dole, ale stalo nejak možno 2 €. Takáto krásna tekvička, takisto nejak euro 50 a takýto hríbik. Tento krásny obraz, bola som aj v Kik. Odtiaľ ho mám, veľmi pekný, aj tie rámy sú veľmi pekné. Majú tam naozaj veľmi krásne dekorácie. Aj v Kiku som bola veľmi prekvapená, že tuto v Prešove v Solivárii. Myslím si, že tam trošku asi niečo zmenili, lebo bolo tam veľmi všetko také usporiadané, vyskladané a aj tie dekorácie boli veľmi pekne zladené, že nebolo to také myšmáš, ale jedno z druhým mladilo, takže za mňa palec hore Solivária Kik. Dnes máme nedeľu a rozhodla som sa takto spontánne vlog ukončiť. Zistila som, že už celkom mám dosť materiálu, nechcela by som, aby to video bolo príliš krátke, takže ďakujem za zhliadnutie, budem sa tešiť opäť na nejaký nový komentár a majte pekný týždeň. Čauko.